Ma stretol pri salóne taký chlap, ne, a mi vraví, že či s tým nepôjdem, a ja že kam? Že ku mne domov, že akože sa zahrať na frajera, ja že kam, ja nie som akože gej, nemu pravím proti, akože ja to beriem proti gustu žiaden diškudát. No ale hovorí mi, že poď ku mne domov, teplo je, užijeme si a dám ti nanúk. Hovorí mi, že poď ku mne domov, že vonku je teplo, že akože si užijeme a tak, a že mi dá nanúk. Tak mu hovorím, že kámo, akože ja mám frajerku, ale akože prajem ti, že nech si v živote šťastný, ne? No ale na to, že je dneska teplo, celkom pôjde. Tak mu hovorím, že brácho, prajem ti veľa zdravia, šťastia, že nech si v živote šťastný, no a vám čo je teplo, neviem, skúste piť viacej vody. Čaute, nanúk inak pôjde.